Hrozná kolitída si vyžaduje chirurgický zákrok. Tak dlho ste sa neliečili, že vaše hrubé črevo je v katastrofálnom stave. Takže operáciu nejde odložiť ani kvôli vašej dcere. Prosím vás, pani doktorka, ona má len 2 roky. Ja som len vybehla jej kúpiť plienky. Ostala mi sama doma. Veď čo, ak sa už zobudila? Dobre, nemáte niekoho, kto by sa o ňu mohol postarať? Manžel, kamaráti? Nemám. Teda mám, ale mama je na opačnom konci Slovenska. Pustite ma na revers domov. Aspoň kým príde mama. Sľubujem, že sa potom vrátim. Keď teraz odídete, zomriete. A o vašu dceru sa nikto nepostará. Viem, ja si nerozumiete, veď ona už chodí, že čo ak spustí plyna, alebo spadne z balkóna. Dobre, pani Forová, upokojte sa. Môžem ísť do vašich osobných vecí, pokud niečo odbytu? Áno. Tak, ako chceš pomôcť, detecku? Tak Rebeka jednoducho učiní zázrak. Aký zázrak?